trocha veľký okruh. Na videu, tak sa nerozsekaj. Chlapci, tak tady to nie je. Isto. Jončak. Víš, jak si na tom? Doliať. Ďakujem. Vodu či Jončak? Vodu. Kurva. Toto není inovec? Chalani, povedzte, že toto už je inovec. Díky moc. Čaute. Tam hore ten vysielač. Tak 200 metrov do kopca. Poznáme. Na kilometre. Taký menší. Poď do auta. Hop, nemáte náhodou sol? Tu je sol. Lyžičku umiem. Ďakujem. Aj magnézium je tu, nie? Budete na videu. Kde? Dobre. To magnézium nie? Magnézium? Čo to vás? Či? To je iba hroznový? Ona teraz nesie magnézium. Magnézium. Tu je voda, hej? Tiež? Jasné. Tak, aby to testoval ako počuť. Voda, Jon. do flašky. Aj do flašky. A do flašky tiež, Tiež. hej? Banánik. Banánik, čokoládku. No ja neviem, pozerám na ten stôl a neviem, že či idem ďalej. Ja som hovoril, že tu môžu ostať. Však Nie sa kam ponáhľať, vozidlo tu majú tu zberné. fajn. Zberné auto je. No to bolo len pivo. Minule im to trošku nevyšlo s tým občerstvením. Prečo? Málo vody nám dali. Ale piva tu bola hromada. Piva tu bola hromada. Nám dali z tej vody. Máme veľa vody. Brzdy nikto nechce nám asi, aby bol dole kopcom rýchlejší. Nemusíš. Ja mám zavzdušnenú zadnú, takže idem, vieš ako. No, dobré.
Nájdený, no. To je práve, že idem posledne pozrieť. Ty no, že spokojný. Teraz tak pol hodinku poležať. Hm? No. Poďme ho. Majte sa. Žratý som. Tak zle ide, keď človek zabudne odomknúť vidlicu dole kopcu. To už je jedno.